Predstavujeme vám dvojitú elektrickú odsávačku Campbell Baby's Milk Shell, moderného pomocníka, ktorý sa pohodlne nosí priamo v podprsenke. Vďaka technológii Perfect Fit tesne prilieha k prsiam. Súčasťou balenia sú 4 veľkosti lievikov, aby si každá mamička našla ten ideálny pre maximálny komfort. Ovládací panel na šnúrke zaistí pohodlné ovládanie. Lieviky so zásobníkom na mlieko jednoducho vložte do podprsenky a uistite sa, že vám odsávačka dobre tesní. Každý zásobník má objem 180 ml, takže môžete odsať až 360 ml mlieka naraz. Teraz si už iba vyberte jednu z viacerých možností odsávania. Campbell Baby's Milk Shell prináša pohodlie a slobodu pohybu, pretože spokojná mamička znamená spokojné bábätko. Všetky produkty Campbell Baby sú navrhnuté tak, aby vás podporili na ceste materstvom.